Škola. Miesto bezpečia, kam rodičia s dôverou posielajú svoje deti, aby sa vzdelávali. Šikanovanie. Slovo, ktoré všetci poznáme, si asi najviac spájame so školským prostredím. Šikanovanie je veľmi rozšírené, no väčšinou skryté či nevidené. Prečo veľkí frajeri šikanujú slabších? Aby tým dokázali svoje postavenie, moc alebo pre zábavu? Ale je to naozaj tak? Je vôbec ľudská bytosť schopná ubližovať druhému len tak? Nie. Veci nie sú vždy také, ako sa zdajú. Na to, aby sme mohli objektívne posúdiť celú vec, je dôležité sa na to pozrieť z oboch strán. Každý z nás pozná kultové historky o tom, ako sú slabší ponižovaní, trápení, šikanovaní tými silnejšími. Ale skúsili ste sa na to niekedy pozrieť očami útočníka? Naozaj ide útočníkom len o 10. obete? Nie je v tom niečo viac? Výskumy tvrdia, že až 80% útočníkov má problémy doma alebo boli kedysi sami šikanovaní. Nemajú ako ventilovať bolesť, ktorá im bola alebo stále je spôsobovaná a preto si sami hľadajú obete, ktorým robia to, čo je robené im. Možno potrebujú mať pocit, že netrpia sami. Často trpia viac ako tí, ktorých šikanujú. V ich srdciach sa mieša ich vlastná bolesť, pocit viny za to, čo robia a túžba po láske a pochopení. My ich odsudzujeme za to, že nemajú lásku a súcit a poďujeme na nich ako na divú zver. Áno, nemajú lásku a súcit, no možno preto, že ju nedostávajú. Myslíme si o nich, že sú bezcitné obblúdy. Odsudzujeme ich namiesto toho, aby sme im pomohli. Nedegradujeme sa tým sami na ľudí, ktorí šikanovanie páchajú? Na problematiku šikanovania sme sa pýtali žiakov základnej školy Krosnianska 4 v Košiciach. Takže viete, čo je to šikana? Keď niekto niekoho nutí robiť nejaké zlé veci alebo čo nechce robiť. Keď niekoho bije ho alebo mu berie veci. Opakované uražanie alebo ubližovanie rovnakej osobe, ale no teda v našom prípade žiakovi, ktorý vlastne sa nemá nejak brániť, lebo ho vydierajú alebo sa mu vyhražajú niečím. Čo si myslíte, prečo ľudia šikanujú? Prečo majú potrebu niekoho šikanovať? Že si myslia, že sú asi najlepší? Dieťa môže mať doma nejaké problémy s hocičím a potom je tam taký nervózny doma a potom si tú zlosť vybíja na druhých. Že ho niekto šikanuje a teda vedel, aký je to pocit, tak to mal potrebu jednoducho niekomu vrátiť a potom si vybíja zlosť vlastne na nevinných a preto môže podľa mňa šikanovať. Bol byť šikanovaný, keď bol mladší. Niekto niekoho šikanuje, tá si zoberie z neho príklad a bude druhého šikanovať. Že majú svoje vlastné problémy a liečia sa na nich komplexy. Ako by ste reagovali, keby niekoho z vašich kamarátov šikanovali? Obránili by sme ho. Tak podľa toho, že či by som mala toho človeka vážne rada, ale keby som ho mala rada, tak obránila tiež. A ako by ste reagovali, keby niekto šikanoval vás? By som to niekomu povedal. Rodičovi, učiteľovi. Ale by som to vyriešila s tým daným človekom. Kto môže byť ten, ktorý šikanuje? Deti v puberte alebo nejaký namyslený dospelý. Aha, takže to môže byť aj dospelý? Áno, môže. Takže myslíš, že môže aj rodič šikanovať svoje dieťa? No tak týrať ho môže. No. Keď sa to považuje za šikanu, tak hej. Môže učiteľ šikanovať svojho žiaka? Nemal by. Tak skôr nie. Ale môže sa to stať, nie? Tak na našej škole asi nie. Je prirodzené pre človeka, že svoje problémy rieši formou šikany? Podľa mňa to nie je prirodzené, lebo múdri ľudia by mali riešiť nie šikanovaním, ale nejakou dohodou.